Je to úžasné, že Luboš hovorí, že nevidí niektorých bratov, ale sme vďační za to, že Pán nás vidí a to je dôležitejšie, najdôležitejšie. K úcti našemu Pánovi by som poprosil, keby sme sa postavili k modlitbe. Drahý náš Spasiteľ, Vykupiteľu, Pane Ježiš, ďakujeme Ti za novú príležitosť, ktorú nám dávaš i takýmto spôsobom, že môžeme sa stretávať, rozprávať si, hovoriť si o skutočnostiach, o veciach, ktoré sa odohrali, ale ktoré nás čakajú, keď nás to ešte budeš ponehávať na tejto zemi, Pane náš drahý. Pretože ten beh za Tebou a beh tým, ktorí hynú, je veľmi dôležité. Spomínam si na ľudí, ktorí položili svoje životy, požiarníci, ktorí išli, aby zachraňovali ľudí a vlastne oni zahynuli. Drahý Spasiteľu, Pane, že Ty si prišiel, aby si nás zachránil, aby si nás vykúpil, aby si položil svoj život a aby sme o tejto skutočnosti, o tejto pravde, o tejto milosti a láske dokázali zvestovať a hovoriť medzi ľuďmi, medzi ktorými žijeme, každý na svojom mieste, už či mladší alebo starší. Prosíme ťa o Tvoje požehnanie, o priebeh dnešného celého dňa, za ktorú Ti už teraz môžeme srdečne a pokorne poďakovať. Amen. Ešte jeden dôležitý oznám. Juraj mi pripomenul, že beží internetový prenos. Ak máte niekoho známeho, blízkeho, ktorý nemohol prísť s vami z nejakého dôvodu, môžete povedať link, ktorý je na webovej stránke, ktorú vidíte tu, KC Berea, ktorý keď dáte do prehliadača, tak by sa mal naštartovať priamy prenos tohto nášho stretnutia. Ďakujem. Minulý krát sme urobili taký experiment, že tých slov bolo málo a viac sme čítali texty z Božieho slova. Tak ja by som vás chcel privítať textom zo Zjavenia z 1. kapitoly. Milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde, aj od 7 duchov, ktorí sú pred jeho trónom, a od Ježiša Krista, verného svedka, prvorodeného z mŕtvych a vládcu nad kráľmi zeme. Jemu, ktorý nás miluje, oslobodil nás svojou krvou od našich hriechov a urobil nás kráľovstvom, kňazmi svojmu Bohu a Otcovi, jemu sláva a vláda na veky vekov. Amen. Budeme teraz spievať pieseň, ktorá niečo takéto vyjadruje. On ukázal svoju silu, triumfálne zvíťazil. On je víťaz nad smrťou aj temnotou. On nám putá hriechu zlámal, slobodu nám navrátil. Jeho milosť zachránila nás. Aleluja.
pozeral do slovníka, čo znamená slovo konferencia. A to znamená stretnutie. My sme sa dnes sem prišli stretnúť na rôznych úrovniach. V prvom rade, a o tom sú chvály, prišli sme sa stretnúť s našim Pánom Ježišom Kristom. A tak vám prečítam niekoľko textov, ktoré nám ho predstavujú, kto on je a aký je. V Pánov deň som bol vo vytržení ducha a počul som za sebou mohutný zvuk ako hlas polnice, ktorý hovoril, čo vidíš, napíš do knihy a pošli 7 cirkvám. Obrátil som sa, aby som pozoroval hlas, ktorý ku mne hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov a uprostred svietnikov akoby syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha a cez prsia prepásaného zlatým pásom. Hlavu a vlasy mal biele ako biela vlna, ako sneh, a oči ako plameň ohňa. Nohy mal podobné lesklému kovu, rozžeravenému v peci. Jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd. V pravej ruke mal 7 hviezd. Z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola, ako keď slnko svieti v plnej sile. Keď som ho uvidel, padol som mu k nohám ako mŕtvy. On položil na mňa pravicu a povedal, neboj sa, ja som prvý a posledný a živý. Bol som mŕtvý a hľa, žijem na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Neviem, aký obraz to vo vás vyvolalo. A neviem, či ste zvyknutí stretávať sa s Pánom Ježišom v takejto podobe. Na náš vkus je trochu strašná. Ale aj to je náš Pán Ježiš, ktorý vládne, ktorý je živý, ktorý vstal. Pôjdeme teraz spievať takú veľmi známu pieseň Ku komu pôjdem. A aby sme vedeli, že tento mocný Pán má zároveň aj inú podobu, ktorá sa ukazuje hlavne nám, ktorí ho milujeme, prečítam vám text z Evanjelia Jána. Zlodej prichádza len, aby kradol, zbíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier kladie svoj život za ovce. Poznám svoje ovce a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná Otec a ja ich poznám a svoj život dávam za ovce. Moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni ma nasledujú. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto mi ich nevytrhne z ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší ako všetci a nikto ich nemôže vytrhnúť Otcovi z ruky. Veď slova večného života máš, dal si mi vieru, viem, že si Mesiáš. Ku komu pôjdem, kto iný dať môže to, čo ty máš, pri tvojich nohách, bezpečný úkryt máš. Pôjdem, slova večného života máš, keď som spätný z tvojich rúk, mojej duši padá jarný dážď, veď ak niekto žízny môže k tebe prísť, dáš mu napiť večný smed uhasíš, prúdy vody živej tečú, zo všetkých, čo s tebou
padá jarný dážď. Veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, strážnu napríklad večný smet uhasíš. Prúdy vody živej tečú zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Ku komu pôjdem? Slova večného života máš. Keď som smetný z tvojich rúk, mojej duši padá jarný dážď. Veď ak niekto žizni môže k tebe prísť, dáš mu napríklad večný smet uhasíš. Prúdy vody živej tečú zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Keď sa stretávame s Pánom Ježišom, tak to nikdy nezostane len tak. On nám zároveň umožňuje stretnúť sa sami so sebou, vo svojom vnútri. A má pre nás výzvy. Tak vám niektoré z tých výziev prečítam. 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im rozkázal Ježiš. Keď ho uvideli, klaňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil a povedal im: Daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. Choďte teda a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. A naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Takže máme byť učeníkmi. A to nie je len tak. Vtedy Ježiš povedal svojim učeníkom: Ak niekto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by chcel zachrániť svoj život, stratí ho. A kto by stratil svoj život pre mňa, nájde ho. Veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale svoju dušu stratí? Alebo čo človek dá ako protihodnotu za svoju dušu? Lebo Syn človeka príde v sláve svojho Otca so svojimi anielmi a vtedy odmení každého podľa jeho skutkov. Ja by som chcel, aby sme teraz na minútu sa každý pozreli do svojho vnútra a urobili si takú malú inventúru. Do akej miery tú výzvu Pána Ježiša počúvame, poslúchame, do akej miery sme skutočne učeníkmi. Ak tam objavíte niečo, čo vám bráni nasledovať ho, tak teraz je priestor na to, aby ste to zložili dole. Stretnutie s Bohom
Stretnutie s Bohom nikdy nezostáva len pri nás samých. V liste Filipským máme napísané takéto slová. Zmýšľajte rovnako. Rovnako milujte. Buďte jedna duša a jedna myseľ. Nič nerobte cti žiadostivosti ani pre márnu slávu, ale radšej v pokore pokladajte iných za vyšších od seba a nevyhľadávajte iba svoje záujmy, ale aj záujmy druhých. Majte v sebe také zmýšľanie, aké zodpovedá Ježišovi Kristovi. A slova pána Ježiša, keď príde Syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli, zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Potom král povie tým po pravici: Poďte, požehnaní môjho Otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je vám pripravené od založenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť. Bol som smedný a dali ste mi piť. Prišiel som ako cudzinec a prichýlili ste ma. Bol som nahý a priodeli ste ma. Bol som chorý a navštívili ste ma. Bol som vo väzení a prišli ste za mnou. Vtedy mu povedia spravodliví: Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? A kedy sme ťa videli ako cudzinca a prichylili sme ťa? Alebo nahého a priodeli sme ťa? A kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme za tebou? A kráľ im odpovie: Amen, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších, mne ste urobili. Zaspievajme pieseň Istota vzácna. V tretej slohe spievame o tom, že pre blížnych chceme niečo robiť. Istota vzácna, Ježiš je môj, večného šťastia, v ňom už mám zdroj. Božie som dieťa, spasené ním, zrodené z ducha, obmyté z ním. Piesni dnes hlásam blaženú zvesť, Kristu je spása, vzdajte mu česť. Znie tá správa vo svete diaľ, cirkev mu vzdáva večný odpad. Všetko dať jemu, aká tá slasť, z lásky mu slúžim, v nebi mám vlast. Jeho hlas ľúbi, znieje mi sluch, zriem už to vierou, zjem mojich dúch. Piesni dnes hlásam blaženú zvesť, Kristu je spása, vzdajte mu česť. Znie tá správa vo svete diaľ, cirkev mu vzdáva večný odpad. Navždy som jeho aký dobroť, žijem pre blížnych, pre jeho ľud. Čakám ho stále, príde Pán zas, verný vziať k sebe do večných krás. Piesni dnes hlásam blaženú zvesť, Kristu je spása, vzdajte mu česť. Znie tá správa vo svete diaľ, cirkev mu vzdáva večný odpad. Piesni dnes hlásam
Kristu